Štúdiu 12 som začínala, keď som prišla na vysokú školu. Bol to môj prvý samostatný projekt v Bratislave. Mala som 19 rokov a môj spolužiak Lukáš Brutovský napísal divadelnú hru, s ktorou sme požiadali do Mliečnych zubov a v podstate sme nevedeli ani do čoho veľmi ideme. Bol to taký veľmi impulzívny krok a pamätám si, že sme vlastne nemali akoby žiadne skúsenosti s nejakou produkciou a že keď sme si chceli proste kúpiť stôl, tak sme museli autobusom ísť po stôl do IKEA a s autobusom ho preniesť, sami ho namaľovať a potom sme ho niesli zo školy pešo cez Kamenné námestie až sem do štúdia 12. A niesli sme ho akože v podstate tí križovkári vyšli výborne. Ale je zaujímavé, že vlastne moje selektívne spomienky sú práve tie, ktoré sa netýkali úplne toho predstavenia. Účinkoval v ňom Roman Poláčik a s ním som potom aj spolupracovala v tom ďalšom predstavení, čo bolo o RK, to bolo Oscar, Ruth a Katéter. Bolo to na základe textov Vilkista, také spracovanie a dopísanie ešte mnou. A to bolo v podstate prvýkrát, keď som v tom ďalšom roku pod Mliečnymi zubami mohla realizovať takú svoju režijnú predstavu, kde som chcela akoby robiť viacej už pohybové divadlo. Križovkári boli čisto klasická činohra, založená na texte s prítomnosťou autora, kde bola dodržaná taká tá klasika, že režia, dramaturgia, herectvo. A tento druhý projekt vlastne bol môjim takým experimentom. Ja som sa vtedy zoznámila s Viňarským a s súčasným tancom a chcela som akoby veľmi zapojiť niečo, takýto nejaký iný žáner do toho, čo som ja poznala. A s Michailou Čilikovou a Romanom Poláčikom sme vlastne mali to druhé predstavenie a ono bolo prijaté tak veľmi tak to bolo prijaté, že aha, asi si chcela tá Veronika niečo vyskúšať, čo som, ale ja som bola za to extrémne vďačná, že som mala proste ten priestor vyskúšať si čokoľvek, čo som chcela skúsiť. No a ten tretí mliečný zub, ktorý sme vytvorili, to už spolu s Lidkou, tak sa volal Samson a to môžeš ti povedať, ako to vzniklo. Ďakujem. Vlastne Samsona sme premiérovali v roku 2013 v januári. Celé to vzniklo tak, že Veronika mi raz zaklopala na dvere Indrakovej izby, že by som chcela vytvoriť také performance, ktoré bude o hľadaní si frajera, o láske, o priateľstve, o tom, aký život sme vtedy viedli a keďže sme boli, teda ja som bola v treťom ročníku na Vysokej škole muzických umení, tak to bol bujarý život, plný party a tanca a radosti a práve o tom sme vlastne chceli aj urobiť toho Samsona. No a pamätám sa, ako sme tu prvýkrát prišli a pred nami tu bola nejaká skúška a v strede boli také praktikáble, tak sme si povedali, že my sme tu iba dve a my to nezvládneme predsa uniesť, tak sme tie praktikáble nechali a vlastne okolo nich sme postavili celý ten priestor, že sme to úplne inak otočili, kde bolo hľadisko, kde bolo javisko. A to je úžasné, že sme to mohli, že to Štúdio 12 nám dávalo priestor, nám dávalo úplný priestor robiť si vlastne všetko, čo sme potrebovali, čo sme cítili a ako sme si to mohli všelijako prispôsobiť. Myslím, že akože obdobný projekt ani nebol v Bratislave pre nás ako študentov, že musím povedať, že tu som v Štúdiu 12 mala väčšiu slobodu, ako som mala pod vedením mojich pedagógov a mali sme tu možnosť nielen akože robiť si, čo chceme, ale že sme mali aspoň nejaké že technické zázemie, skúšobný priestor a naozaj reálnych divákov, reálnu skúsenosť, že ako predstavenie funguje pred ľuďmi, ktorí nie sú naši spolužiaci. Takže ten Samson ešte bol taký v tom zaujímavý, že my sme ho, že sme šli podľa mňa do takého experimentu, aký sme ani nevedeli, že v nás existuje. Že naozaj, keby to bol ako keby dramaturg, ktorý by nad nami, ako keby nám dával nejaké očakávania, tak by to asi tak nevyšlo. Tak by sme ich nenaplnili. Nenaplnili by sme ich, áno. A že vlastne mala som to šťastie, že vlastne vždy ten dramaturg, ktorý viedol tie Mliečne zuby, tak bol voči mne veľmi taký zhovievavý a že sa nás snažili viesť, tak naozaj nám dať proste slobodu.
takže to je super. Áno, ako tie mliečne zuby, no je to skvelý projekt, akože hlavne pre študentov, že sa naozaj naučia od základných, že sa naučia mať ten priestor a je tu zodpovednosť voči tomu priestoru. Nielen priestoru ako fyzickému priestoru, ale aj priestoru ako tej tvorby. A až po to, po tú produkciu, po to PR, po to všetko, že je to taká veľmi, veľmi pekná pôda, áno. Ale som sa naučila už pri treťom mliečnom zube, že mali sme proste 500 eur, že, ak nie, že musím si vybrať iba jednu vec, čo chcem, že nemôžem aj scénu, aj kostýmy, aj neviem, rekvizity. A v Samsonovi sme investovali do kostýmov. Že mali sme iba kostýmy a potom sme využili iba to, čo to bolo. No. Čo to boli naozaj, ne, ale potom nám ich ukradli. Tie náušnice a čeleňky, to ma veľmi mrzelo. Neviem, či použijú. Nie, to sú moje autentické emócie. No, to som veľmi prežívala ťažko. No, ale nevadí, pardon. Tak ďalším projektom bolo už mimo mliečných zubov taký samostatný projekt troch tvorcov. To bol Peter Tilajčík, ja a Lídia a volalo sa to Matilda. A bola to taká reflexia toho, aký je život po skončení vysokej školy. A tiež sme otočili akože javisko a hľadisko a tiež to bolo veľmi slobodné a experimentálne predstavenie, ktoré sme hrali v plavkách. Ano. Ale vyskytovala sa v ňom ešte taká nejaká nádej a ja si pamätám, že my sme vlastne vraveli. Tam bola taká otázka, že čo budeš o 10 rokov a to už to je prešlo, nie? Či koľko? 5 prešlo, 6? Už prešlo 6? Mohli by sme si to o 4 roky opäť zahrať. Áno. Či sa to naplnili, tieto sny, ktoré sme tam mali. Ale tiež sme tam v podstate robili, čo sme cítili, že sme tam mali kura na scéne. Pamätáš si to? Áno. Ale nechcela som to spomínať. Nie, neviem. Ako mne to príde úžasné, že môžeme. Že vlastne, že to Studio 12 nemá úplne také obmedzenia, fakt, čo sa týka tej tvorby. Áno, že sú tu možno že nejaké technické obmedzenia, ale v rámci toho, že áno, že mali sme tu kúra a super, mali sme aj podporu. A nebolo živé, ono bolo mŕtve. Preto som to nechcela spomínať. No, bože môj. A potom vlastne po Matilde vznikol Superkoniec na námet knihy Superkomiks od Veroniky Kocúrkovej, kde účinkoval Andrej Sisák, Dávid Koronci, Zuzana Haverda a ja, režirovala to Lidia Ondrušová, ale aj Veronika Malgot nejako spoločne. A to bol úplne zrazu pre nás niečo nové, lebo vlastne z tej voľnosti, aj takej jemnej improvizácie, ktorú Samson má a pomedzi to taký experiment, ktorý mala Matilda, zrazu prišlo niečo, čo muselo byť presne načasované v tej animácii, ktorú Veronika Kocúrková vytvorila. A, no a tiež sa akože teším, že aj toto som mohla robiť. A síce som sa v tom úplne nenašla, že radšej mám akože také viac voľnejšie veci, ale super, že sme mali ten priestor aj na to. A potom vlastne už 2017 to bolo rok po Superkonci. V podstate rok po Superkonci sme založili divadlo Niot. Uh-huh. A ešte poviem o veľkej potrebe, ktorá tiež vznikla pod projektom Mliečne zuby. Ale hrali sme tam, teda hrala som tam ja, Tomáš Procházka, Zuzka Haverda a Peter Tilajčík. A to je možno zaujímavé, že vzniklo to pod Mliečnymi zubami, ale už sme neboli, žiaden z nás už nebol študent. A tiež to bolo o tom, ako zvládame život po tej škole. A hrali sme to na chodbe a divákom sa to premietalo na takých obrovských televízoroch vo vnútri. Čiže neviem, myslím si, že v rámci toho priestoru, ktorý nám Studio 12 ponúklo, sme sa snažili za tie roky využiť naozaj hocičo a hociaký kút a hociako to proste premeniť, pretočiť a za to sme aj vďační, že sme si to mohli takto vyskúšať. A vlastne v tom roku 2015, to bol rok, keď bol podaný tento mliečný zub Tomášom Procházkom a ja som vtedy skončila v divadle Eldance ako produkčná a začala som pracovať tu ako produkčná.
Čiže ja som potom aj vyberala ten lieší zub. Ďakujeme čo bol, ti. Čo bol, ale nebolo to rodinkárstvo. Nie, nebolo rodinkárstvo, naozaj bol to dobrý projekt. Ale už keď sa vlastne zrealizovalo, tak už tu som, už som bola na materskej. Čiže ako produkčná to bol veľmi odlišný akože pohľad na tento priestor. V podstate som ešte stále na materskej dovolenke. Ale aj tak si prišla, raz si púšťala si zvuk alebo svetlo si robila, nie z tej materskej, raz si tu bola. Áno, áno. Na niečo. Áno. Vieš, ale že my máme úplne s tým štúdium 12 také iné spomienky, lebo sme hrali napríklad, že aj to Samsona, aby sme zabezpečili ventiláciu. Pamätáš si to? Áno, my sme mali... Že taký citový vzťah so štúdium 12, že úplne pre mňa je to úplne, že prvý priestor, kde som v Bratislave hrala a mohla tvoriť a veľa sa vďaka tomu naučila. Hej, ale vlastne, že ako, hej, to ako, že ako človek vlastne zvnútra už je súčasťou už potom tej štruktúry ministerstva kultúry, už je vlastne v tom nejakom systéme, nejaký radový zamestnanec a že vlastne je to taká veľmi proste situácia, v ktorej človek musí stále robiť tie kompromisy, že snaží sa ako keby potom z tej pozície toho, čo dáva ten priestor tvorcom, ako keby dávať im ten priestor, ale zároveň už potom musí sa postaviť aj do tej role toho strážcu priestoru a nejakého takého človeka, ktorý musí mať nejakú víziu pre ten priestor a posúvať ju či už technicky alebo akokoľvek. Ale to sa smerujem vlastne k tomu, čo chcem zaprieť štúdiu 12 a tam ešte nie sme. Takže sa vrátim ešte k tomu, že vlastne po roku 2015 sme tu mohli hosťovať už s divadlom, už s inscenáciami divadla Newt. Boli sme tu raz Ľubím ťa, dávaj si pozor, aj s Mama Mama, ktoré sme zaradili po divadlo Newt, aj Samsona. Vlastne od roku 2017 máme už štvrtý rok divadlo. My ako tvorkyne sme sa spoznali práve tu. Ja som sa spoznala s Laurou Štvorcelovou a s jej tvorbou a my tri vlastne teraz máme autorské nezávislé divadlo. Máme 8 premiér za sebou. Ja som inak zistila, že odkedy mám deti, tak som už vytvorila 8 premiér, čo je pre mňa nepredstaviteľné, lebo ja som si myslela, že keď budem mať deti, tak to bude oveľa pomalšia tá tvorba. A bola som v šoku, že som takmer rýchlejšia popri dvoch deťoch, ako som bola predtým. Tak ja by som srdečne popriala štúdiu 12 a hlavne veľmi veľa dobrých a vnímavých divákov, pretože to tak už dlhodobejšie cítim, že my si tu môžeme robiť všelijaké avantgardy a experimenty, ale hlavne vďaka divákom, ktorých to bude tešiť a bude im to dávať nejaký zmysel. V tom vidím aj ja zmysel. A ja by som chcela ako keby poďakovať za to, že Štúdio 12 akože prichyľuje aj režisérov z kamenných divadiel a tiež im dáva túto možnosť experimentovať. A akože tiež dúfam, že sa budú naďalej vytvárať aj čisto profesionálne inscenácie v tomto priestore, že bude tomu akože tá atmosféra prijať, lebo myslím, že tie inscenácie, čo tu vznikli, či už to bol Balekové princípy Newspeaku, alebo Lelkovej misky Strieborné nádoby výborné, že to boli výborné inscenácie. Aj vlastne byť aj tento americký cisár. Ukazujem tak, lebo on sa hrá tuto. No, že to je, akože to sú fantastické diela. Tak prajem veľa peňazí. Peniaze, zlato z neba. A ďakujeme za rozhovor. Príhovor. Ďakujeme za rozhovor.